Bude mi to tu chýbať. Aj vy nám budete chýbať, šéfe. Chlapi, búchame šampanské, konečne! To bola Zorkina voľba. To má byť útecha? Dobre, ale ona žije. Žije? Ahoj, Soni. Ja som ťa chcel pozvať na drink, ale si vravila, že ideš von? Alebo je informátorka zločineckej organizácie. Oho. Alebo po druhé, ťa podváza s niekým iným. Myslím, že by som mala odísť z Krivého. Hranica v piatok o 20:35 na Jojke.